pôvodným zámerom bolo stretávať sa bývalí spolužiaci z vysokej školy, ale aj iní kamaráti v lete v jednom čase spoločne tvoriť. Asi v 10 rokoch to bol veľký tábor, kde bolo niekoľko umeleckých žánrov a druhov. No a dnes už 40. ročník a je to naozaj veľký multižánrový workshop. Ja som na Letavách už 20. rok a každé sú iné, každé majú inú atmosféru. Je to naozaj veľmi, veľmi zaujímavý rôznorodný mix rôznych ľudí, ktorí ma obohatili. Baví ma tá dynamika Letáv. Ľudia sa stretnú prvé dni, sú nadšení, ale každý má v sebe v pozadí to svoje dielo, ktoré bude tvoriť. Vidno to ľuďom na očiach. Tento rok sme zvolili tému dielni umenie z odpadu kaleidoskopy. Veľa vecí si účastníci donesú z domu, je vždycky výlet ešte na šrotovisko. Kaleidoskop je fascinujúca vec, každý ho pozná z detstva, je tam tá pridaná hodnota. Potom keď sa pozrie do toho, tak objaví ten svet zrkadiel a sklíčok. Pred 2 rokov som urobil ružu a teraz som vyrobil na ňu kolibríka, ako saje nektár z tej ruže. A motivovalo ma to, aby ten výrobok bol z jedného kusu železa. Vyrábali sme počas Letáv tepaný relief z medi. Atmosféra v dielni je veľmi priateľská, družná, nalieva sa domáca, všetci si pomáhajú. Prvé dni nadšený, druhý deň sa to nedarí. Aj hnevajú sa. Niekedy je to tam tak na hrane života, smrti, takže keď stane sa, ale zomriem aspoň šťastná s prstenmi na ruke. A nakoniec sa to všetko utrasie, vytvorí sa to dielo a sú šťastní, vrcholí to týmto. To je neskutočná dynamika tohto týždňa. Je tanec úplne úžasný tým, že je to vyjadrenie, kde človek nemusí používať žiadne slova pochopiteľne a stačí, že proste pohybovo zo seba vyprsknem do éteru úplne že všetko. A ja sa rád vyjadrujem pohybovo. Tanec je pre mňa super zaujímavý v tom, ako používa úplne iné nástroje na vyjadrenie toho istého. A veľakrát som videl ľudí, ktorí v pondelok ráno povedia, že naposledy som tancoval na strednej škole pred 20 rokmi a vo štvrtok večer tancujú lepšie ako ja. Takže by neviem ako unavená a začne hrať moja obľúbená nejaká skladba alebo niečo, čo mám rada a prosím zrazu do mňa všetko sa mi naplní a úsmev na tvári. Takže ja vlastne z tanca čerpám energiu. Tanečná dielňa je špecifická mnohými vecami. Sa môže stať, že prídete všetci na tréning, ale lektora niet. Neraz sa stalo, že som po neho do chaty šiel ja, kvôli tomu, že ja som ho tam aj večer predtým odniesol, takže som bol dobre informovaný, kde ho nájdeme. Na Letavy chodím od 15 rokov, čiže toto je môj už 12. rok. Letavy mi dali aj prvé lásky, prvé zlomené srdcia a samozrejme moju úplne najväčšiu lásku a tú skutočnú a pravú. A keď už som sa cítila ako nikto, začala som sa rozdávať. Lebo keď už nič, buď aspoň dobrá, veď nie je to tak vážne, nechaj to tak. Dôvod, prečo máme hovorím, že ju ľúbim, je ten, že sa bojím, že sa zabijem a už ju nikdy neuvidím. Nie je to tak vážne, nechaj to tak. Dnes už mám 18. Vodičák, právo voliť a právo povedať, chod do piče, Miro. Ja som si dojebala nervovú sústavu takisto ako ty mne život. Teraz sme v animácii s mojím priateľom, ktorého som práve spoznala tu na Letavách pred 7 rokmi a v novembri oslavíme naše 2. výročie. Okrem toho, že sme sa vždy zobudzali tým, že ako sa ide do hereckej dielne, tak je tam elektrický plot, tak sme sa pochytali za ruky a dali sme si terapiu šokom. Tak sme vždycky večer šli takto partia do hereckej, spievali sme ľudové piesne, na to, že veľká časť našej partie boli Česi, tak sme si samozrejme dávali slovenské ľudovky, ktoré práve táto česká strana ovládala lepšie než my, hanba nám. Za 7 horami, za 7 dolami žil krásny princ. Dneska ho dostanu. Cítim to v kostech. Čo blbneš? Veď to je Peťa, robí deťom na maškarnom maskota. Pozrite si vystúpenie, pozrite si hercov, bábkarov, hudobníkov, spevákov, pozrite si keramiku, čo kto vytvoril, nejakú malbu, fotku peknú.
Nájdete v tom nejakú inšpiráciu. Každé to dielo niečo predstavuje, každý ten človek v tom diele nechá niečo zo seba. Vytrhli sme sa z brehu ľudského bytia, z premenlivosti a konečnosti života. Do plánu projektu jsem napsal, že algoritmus udělal chybu. A vážně jsem doufal, že výstavbu vysílače přesunou jinam. Niko spisuje petíciu proti. Úspešne. Batikované tričko nakladá nohavice zo Stužkovej. Hneď vedľa nejaká kravata sa hrá s dieročkou na ponožke. Neboj tak sa má správať. Ešte hovorím. Okay. Tak sa má správať pravý chlap. Ocitni si, kde kto kúpi a kvôli tomu padáme. Na Letavy sme priniesli koncept workshopu filmárskeho. Máme nejakú tému, na ktorú majú spracovať svoj krátky námet, pripraviť si, ako by to malo vyzerať a zrealizovať to. Je to pre mňa taký ten spôsob, ako môžem vlastne prežívať ten svet a nejak si ho vlastne zvedomovať a zapisovať. Animovaný film je skvelý spôsob, ako vizuálne spracovať príbeh a ako ho prerozprávať v podobe obrazu a len zvuku. Som sa musela naučiť, ako pomaličky vlastne robiť dážď, alebo ako robiť chaos, ktorý v skutočnosti musí byť organizovaný chaos. Veľmi dobrý priestor vlastne výjsť z tej komfortnej zóny a urobiť niečo aj pre seba, aby som si povedal, že OK, toto je niečo, čo dokážem namalovať obraz, urobiť peknú fotku alebo urobiť nejaký stand-up. Na týždeň človek absolútne vypne, zahodím telefón do izby, ľudia sú tu super, tí vás tak akože tiež naplnia. Trávime spolu taký intenzívny čas. Bez tých všetkých takých nejakých stresov, ktoré sú vo vonkajšom svete, tu je taká bublina. Hoci komu si prisadneme a začneme seba tak baviť vlastne s cudzým človekom, tu bežne v živote by sme nespravili. A sadneš si s niekým, kto vlastne robí niečo úplne iné, vyzerá úplne inak, hovorí úplne inou rečou. A za 15 minút zistíš, že vlastne sa ten človek dotkol tvojho srdca. Večery pri počiarke, pozorovanie Perzeidov, to sú čarovné momenty, ktoré patria k Letavám. Ja mám veľmi rada záverečnú diskotéku, ktorá je do rána až úplne, až tak, že nejdeme spať a potom ideme vítať slnko na kopec. Je tu jednak pretlak týchto strašne rôznorodých ľudí a zároveň, že tu je podľa mňa ultimátna, najväčšia na svete sloboda byť najlepšou verziou seba. Tešíme sa na Letavy 2026! Tak som ešte netočila. Toto je zaber. Joj, ty kokos, pomalu, zabierz režisera, kina nebude. A prečo? Nafta došla, alebo čo?